Takže na zdravie, ja vás vítam od ďalšieho videa. V dnešnom videu si ideme vyliesť tu na toto. Dobre, takže na zdravie, ja vás vítam od ďalšieho videa. V dnešnom videu si pôjdeme vyliesť tu na. No i sme naložení. Ja som vyšiel až tu na. Čaute! Ja som doložený. Som tu vyšiel vôbec úplne na hovno. Hej, to bolo proste extrémne rýchlo. Chápeš to, že ja som tu? Toto tu začnem teraz s telefónom. Ako nie, že by som sa bol, že by tu niekto bol, hej, ale skôr SBS-kar by tu niekde mohol pobehovať, vieš. Trošku zo svetlým. Dostať som ju viezol. Takže ďakujem ľudia za dopozeranie tohto videa až do konca. Ja sa vám strašne silno ospravedlňujem za to, že nevyšlo dlho nové video, ale proste testy písomky, musel som sa učiť, áno, chápame sa. A bolo to proste hrozné, áno, najhoršie veci na svete, áno, nikto to nemá rád, áno, takže výborne. A proste, no, máte tu nové video, od dneska už budú normálne, pravidelne, normálne vychádzať videa, teda došlo mi Urbex tu na v Novom Meste, takže budeme natáčať v Krompachoch videa, väčšinou Urbex, áno, takže to bude super, no. Takže dávaj like, odber, áno, hlavne ten odber, prosím, veľmi ma tým potešíš, áno, takže klikaj na to tlačítko, áno, tak proste áno, chápeme sa. A uvidíme sa u ďalšieho videa a čus.